Ahoj, mám pre vás ďalší rýchly tip. A to je uväzovanie koňa, tak aby to bolo bezpečné pre vás aj pre koňa. Najdôležitejšia vec je, aby ste ten úzol vedeli rýchlo rozviazať. Takže tých úzlov je samozrejme veľa. Ja používam tento, že prehodím vodítko, nastavím si dĺžku, akú chcem, ktorá bude od úväziska po koňa. Následne prehodím koniec vodítka cez, okolo hlavného vodítka spravím slučku a prestrčím späť. Zatiahnem za hlavný koniec a mám úzol, ktorý je veľmi jednoduchý a efektívny na rozviazanie. V prípade potreby ho rýchlo rozviažem ešte raz. Prehodím cez. Urobím si slučku. Prehodím cez. Koniec vodítka okolo slučky. Okolo hlavného vodítka. Urobím si ďalšiu slučku, ktorú strčím do tej pôvodnej. Pritiahnem za hlavný koniec. A mám úzol, ktorý sa dá veľmi jednoducho rozviazať zatiahnutím za zvyšný koniec vodítka.